Ahojte, založil som tento YouTubeový kanál, ktorý sa volá Inveco Geo. Je to vlastne skratka pre investície, ekonomiku a geopolitiku, nakoľko si myslím, že všetky tieto tri oblasti spolu veľmi súvisia. Ja osobne investujem už niekoľko rokov, pozerám sa na všetky tri, snažím sa si ich nejak pospájať a darí sa mi prekonávať trh. Takže pokúsim sa niečo z toho zdieľať aj s vami na nejakej pravidelnej báze a verím, že si tam takisto nájdete nejaké užitočné informácie pre vaše budúce rozhodovanie. Začal by som teda pravdepodobne tou najzaujímavejšou správou z minulého týždňa, a to, že sa reportovala inflácia v Amerike, konkrétne PCE index, pretože vieme, že Amerika reportuje infláciu v dvoch indexoch, ten druhý je CPI. A rozdiel je v tom, že proste v každom z nich sa nachádzajú trošku iné tovary a služby, kde porovnáva ten vývoj cien. No a tento PCE vyšiel teda v piatok, že mesačne sa zdvihli ceny len o 0,2%, ale očakávalo sa 0,3%, takže vyšlo to lepšie, ako sa čakalo. Tá inflácia je menšia. Na ročnej báze posledných 12 mesiacov po sebe to vychádza, že to je zaokrúhlenie 2,8% inflácia ročná podľa tohto indexu. Potom je ten druhý, ktorý sa volá CPI, kde sú trošku iné veci a ten naposledy vyšiel, že mal hodnotu 3,6%, avšak je to stále lepšie ako predchádzajúci mesiac 3,8%, čiže aj tam badáme pokles a tento report bol prvýkrát po niekoľkých mesiacoch, že vyšiel vlastne lepšie, ako sa očakávalo. A to je dosť podstatné, lebo investori naceňujú všetky aktíva podľa očakávaní. Ak tie reporty vychádzajú lepšie ako tie očakávania, tak to preceňujú a potom tie aktíva treba sú trošku vyššie na hodnote. V skratke, v jednoduchosti. Takže máme posledné dva reporty o cenových indexoch, ktoré vychádzajú lepšie než očakávané. Čiže môžeme povedať, že tá inflácia klesá tým želaným spôsobom. Vo všeobecnosti sa hovorí, že 2% ročnej inflácie sú optimum, vtedy akoby ekonomika rastie tým najzdravším a najlepším spôsobom. Tam ešte nie sme, ale vidíme, že za posledný rok sme sa tam veľmi, veľmi priblížili, takže darí sa akoby na tej ceste k tým 2% želaným. Avšak potom tu máme ešte druhú vec, na ktorú sa musí dívať Fed, americká centrálna banka, a to je trh práce. To je ich druhý mandát, ich druhá povinnosť. A trh práce bol za posledné mesiace veľmi silný. V podstate myslím, že to je najdlhšie obdobie, kedy mala Amerika nezamestnanosť pod 4%. Ale posledné reporty z trhu práce, ktoré prišli, tak vyšli horšie, ako sa očakávali. No a tento týždeň budeme mať zase reportované výsledky z trhu práce, ako je nezamestnanosť, počet otvorených pracovných pozícií nových a tak ďalej, pár ďalších vecí. A ak opäť vyjdú tie výsledky horšie, ako sa očakávali, tak to bude znamenie pre Fed, že tie úrokové sadzby už sú pravdepodobne dlho takto vysoko, už to začína doliehať na ten trh práce, firmy majú drahší dlh, tým pádom musia peniaze niekde šetriť, pravdepodobne prepúšťajú ľudí, no a my potrebujeme proste ten trh práce chrániť, nejak nakopnúť, lebo to je naša povinnosť, tak zníženie úrokových sadzieb by k tomu malo pomôcť. Čiže uvidíme, ako vyjdú výsledky z toho trhu práce tento mesiac, ale ak opäť vyjdú horšie, tak obidva tieto mandáty a reporty z nich naznačujú, že Fed by mal znížiť úrokové sadzby. Väčšina ekonomov a investorov sa zhoduje na tom, že Fed zníži úrokové sadzby raz v decembri, ale vďaka tomuto poslednému reportu, čo bol v piatok, tak 45% to už odhaduje, že prvýkrát by mohlo prísť k zníženiu v septembri a druhýkrát v decembri. Samozrejme pre nás to je dobré, lebo keď sa zníži úrok, tak to znamená, že americký štátny dlhopis bude mať menšiu odmenu a peniaze, ktoré sú tam, sa presunú pravdepodobne do trošku rizikovejších aktív, ako sú akcie, kryptomeny a iné veci. A zároveň firmy nebudú musieť toľko platiť bankám za požičané peniaze, tým pádom im ostanú nejaké peniaze na rozvoj, na rast a tak ďalej. Okrem toho sme tu mali v piatok reportované aj CPI, to je tiež ten cenový index, jeden z tých dvoch, ale na euro, čiže z Európskej únie, ktorý vyšiel trošičku horšie, ako sa čakal, ale fakt, že minimálne.
Každopádne Lagardová, čo je prezidentka Európskej centrálnej banky, už oznámila, že tento týždeň dôjde prvýkrát k poklesu úrokových sadzieb na euru v štvrtok. Teraz, keď im ten piatok vyšli trošku horšie výsledky, ako sa čakalo, tak neviem, či to môže mať nejaký vplyv na to jej rozhodnutie alebo nie, ale pravdepodobne k tomu zníženiu dôjde. Uvidíme v štvrtok. No, môžeme prejsť na ďalšiu tému. A to ďalšou témou je migrácia, veľmi veľká téma, populárna aj v Amerike. Tam migruje strašne veľa ľudí z Mexika do štátov, majú s tým obrovský problém, to je debata proste na dlho. Môžem ale napríklad povedať, že niektorí pozorní investori, ako napríklad Michael Burry, ktorého asi väčšina pozná, tak zainvestovali do spoločnosti Geogroup, ktorá pôvodne robila súkromné väznice a štát je za to platil. Ale vzhľadom na to, koľko tam je migrantov, sa viac a viac týchto väzníc začína meniť na ubytovne pre migrantov, keďže tam je ten dopyt. A to im aj samozrejme nejakým spôsobom viac zahralo do tržieb, lebo môžeme vidieť, že tá spoločnosť rástla na hodnote, takže Michael Burry to dobre odhadol s touto migráciou a dopytom po ich službe. No, späť k tomuto článku, ten sa týka Európy. My tu takisto budeme s veľkou migráciou. Posledné 2 roky boli historicky najviac migrantov za tieto 2 roky prišlo v porovnaní s históriou a môžeme vidieť, že Európska únia to bere dosť vážne a začala viac a viac prostriedkov na to míňať. Teraz po novom dali 1 miliardu eur Tunisku. Oni sa vlastne snažia tým spôsobiť to, aby to Tunisko vytvorilo nejaké opatrenia za tie peniaze, tak, aby proste tí migranti sa nesnažili preplaviť na tých lodiach do Európskej únie. Oni, samozrejme, Európska únia prispieva aj týmto štátom, kam putujú, ako je Taliansko a celkovo tie južné štáty, ale očividne to nestačí na tie opatrenia, preto už posúvajú financie aj týmto štátom z Afriky, odkiaľ tí migranti putujú. Tu môžeme napríklad ale vidieť, že teraz je okolo toho taká kauza, že nesprávajú sa k nim moc ľudsky, takto ich na takýchto vozidlách prepravujú v tom Tunisku do púšte. V tej púšti ich potom akoby nehajú a celkovo akoby je to také nehumánne. A ešte navyše, že vraj cieľia viac na ľudí s tmavšou pleťou, takže je okolo toho teraz taká aféra, pretože to nie je v súlade s hodnotami Európskej únie a išli peniaze odtiaľ, takže uvidíme, ako sa to bude ďalej riešiť a vyvíjať. Okrem toho by som prešiel už asi 4 Američanov, má proste obavy z toho, že by mohol skončiť ako bezdomovec. Sú reporty, ktoré informujú o sentimente tom spotrebiteľskom, ako sa cíti ten občan v Amerike a tak ďalej. No a tie vychádzali posledné mesiace horšie, ale zase môžeme povedať, že posledný mesiac ten report vyšiel trošku lepšie. Takže aj to trochu nahráva akoby tomu Fedu s tým znižovaním, ale to uvidíme, ako sa to bude ďalej vyvíjať. Každopádne chcel som len tým povedať, že tá situácia sa za posledné mesiace, roky zhoršila. Ten spotrebiteľ je viac a viac nespokojný. Tu je o tom článok. No a ľudia si berú 2 práce, čo som pozeral rôzne reportáže, buď majú 2 polovičné, alebo jeden trvalý, druhý polovičný. Aj tým zamestnávateľom sa to hodí, pretože na tých polovičných úväzkoch sú potom flexibilnejší, keď potrebujú akoby ušetriť nejaké peniaze, ale nechcú prepustiť celého človeka, tak vlastne prepustia toho, čo je na polovičnom, tým pádom akoby ušetria na 80 hodinách a nemusia katovať, rušiť celých 160 hodín. Takže lepšie sa im škáluje potom to prepušťanie podľa potreby hodín, ktoré potrebujú mať odpracované od tých ľudí. Naopak, firmám to pomáha aj v tom, že keby náhodou nastala nejaká veľká kríza, ako bola pandémia, ktorá sa nejak rýchlejšie vyriešila a potrebovali rýchlo nabrať späť tých ľudí do zamestnania, tak keď máte väčšinu na polovičný úväzok, niektorí boli prepustení, niektorí ostali, tak tých, čo ostali, viete svičnúť rýchlo do plného úväzku a už tá kapacita na osobu není 80, ale 160 hodín a popri tom naberáte chýbajúce miesta. Takže aj firmám to pomáha byť flexibilnejším, ale ten spotrebiteľ očividne fakt má nejaký problém, lebo
musí mať dve práce, to vyplynulo akoby z tých štatistík a reportáží. No a aj tu je vlastne spomínané, že stúpajú strašne dlh na kreditných kartách a autopôžičkách. V podstate rýchle úvery, najmä z tých kreditných kariet, kde sú vysoké úroky a stúpa kvôli tomu delikvencia a to je neschopnosť splácať tento dlh. Takže viacero ekonomov už spomenulo, že toto je potenciálna hrozba, ktorá by mohla prepuknúť v niečo horšie a väčšie, pokiaľ tie úrokové sadzby budú príliš dlho takto vysoko. A historicky vieme, že sa veľakrát stalo, že pri takto vysokých úrokových sadzbách na tak dlhé obdobie sa vždycky niečo pokazilo v tej ekonomike a spôsobilo buď nejakú globálnu krízu alebo lokálnu. Takže toto je taký vykričník, čo by mohli tie úrokové sadzby akoby spôsobiť, problémy tu s tými delikvenciami. Spomínam to akoby pre zaujímavosť, že to treba asi nejakým spôsobom sledovať. A takisto to možno tlačí trochu ten Fed opäť k tomu znižovaniu tých sadzieb. No, môžeme prejsť na ďalšiu tému. A tou je, že v Singapúre je teraz konferencia, ktorej sa zúčastnil aj Zelenský, kde prvýkrát napriamo obvinil Čínu z nejakej podpory Ruska a zároveň, že Čína sa snaží nejakým spôsobom na pozadí prehovárať štáty, aby sa nezúčastnili mierového samitu, ktorý sa v júli uskutoční v Švajčiarsku. Takže prvýkrát ich takto priamo proste konfrontoval, oslovil na tomto samite. Čo sa týka tej podpory Ruska, tak Čína povedala, že zbranie Rusku proste poskytovať nebude a asi ani neposkytuje, ale poskytujú im komponenty, ktoré sú tzv. Duálne, že sa dajú použiť napríklad aj v elektronike, aj v zbraniach. A Západ by chcel teda, aby nedodávali ani tieto duálne komponenty. No, Ďalej tu máme. Na druhú stranu môžeme povedať, že možno sa tie vzťahy politické na pozadí začali posledné obdobie trochu zlepšovať, pretože videli sme, že v apríli veľa štátnych vysoko postavených predstaviteľov z Ameriky navštívilo Čínu. Napríklad tu je ministerka Jelenová, Blinken tam bol takisto, bol tam aj Scholz z Nemecka. A na druhú stranu opäť sme mohli potom vidieť následne v máji, že Xi Jinping, čo je čínsky prezident, navštívil nejaké západné štáty, s ktorými má lepšie vzťahy. Konkrétne Francúzsko, Srbsko a Maďarsko. V tom Francúzsku som pozeral aj zábery, že tam sa stretol s Macronom, ale zároveň sa zúčastnila toho stretnutia aj Ursula von der Leyen. Takže asi tam prebehli nejaké jednania. Čiže je tam nejaká snaha pravdepodobne tie konflikty utlmovať. Bolo to vidno aj teraz z tej konferencie v Singapúre, kde boli ministri obrany z Ameriky aj z Číny a síce navzájom sa kritizovali, ale nehovorili priamo jeden o druhom. Čož môžeme povedať, že taký diplomatický pokrok, pretože v minuloročných stretnutiach sa oslovovali napriamo, čo im vadí jeden na druhom. Teraz to hovorili tak všeobecne a nekonkretizovali menom USA a Čínu. Čiže aj tu môžeme vidieť proste nejaké možno zlepšenie retoriky vzťahov aj s tými návštevami. Avšak napríklad, čo ja môžem povedať, že keď sledujem tie reportáže z toho South China Sea, tak tam dochádza ku konfliktom hodne často. A nielen sa rieši Tajvan, ale dochádza tam k tým konfliktom aj s Filipínami najmä. Je niekoľko videí na internete, kde tá čínska námorná loď, tá vojenská, strieľala akoby z kanóna vodného tým kanónom na rybárske lode ľudí z Filipín, takže je tam nejaké riziko, že proste ak by sa zranil napríklad nejaký filipínsky vojak, tak Filipíny majú podpísanú zmluvu s Amerikou, ktorá ich musí prísť v takom prípade chrániť a okamžite by vznikol konflikt medzi Čínou a Amerikou, čož by bolo veľmi zlé pre všetkých. Pretože v Číne sa toho veľa vyrába, tým pádom predražili by sa nám tie tovary a mali by sme tu vyššiu infláciu. No a pre Čínu by to bol pravdepodobne ešte väčší problém, pretože
Čína je čisto exportná ekonomika, oni majú domácu spotrebu veľmi nízku a žijú najmä z toho exportu. Ak si pohnevajú západ, tak ťažko povedať, či sú schopní nájsť takého kupcu, ktorý je ochotný za ich tovary a všeobecne statky platiť také vysoké sumy, ako je západ. Čiže pravdepodobne by utrpeli viac. Naproti tomu, tá Amerika sa snaží postupne odpojiť od tej Číny, celkovo aj Európa, ale je už veľa amerických firiem, ktoré postupne stiahujú fabriky z Číny do Indie, Vietnamu, Mexika a pár do Thajska, Myanmaru povedzme. Takže toľko asi k tomuto. Ešte by som možno dodal, že Čína má takisto aj demografické problémy, politika jedného dieťaťa, takže nejaký vojnový alebo otvorený konflikt, ktorý by ich mohol stať nejakých vojakov, by im ešte uškodil o to viac. No, ďalšia správa možno z trochu inej oblasti, a to sú napríklad klimatické zmeny. Vieme, že posledné roky boli extrémne, dá sa povedať, že boli najextrémnejšie v histórii. Niečo sa prisudzuje aj tomu El Niñu, ale vieme, že sú robené štúdie a dôkazy, že aj ľudská činnosť má na to vplyv. Niekto tomu verí, niekto tomu neverí, OK. Každopádne teraz boli nejaké potopy v Nemecku a Taliansku, jedny z najväčších historicky, a tu napríklad píšu, že takéto nastávajú štatisticky raz za 50-100 rokov. Každopádne v tom Taliansku už boli aj predtým roky potopy. Inak aj v Tajvane bolo zemetrasenie, zosun pôdy, takisto bolo zemetrasenie v Turecku, potopy a zosuny v Číne, minulý rok v Slovinsku. Takže akoby všade sa to deje, štáty to stojí nemalé peniaze a napríklad by som tu spomenul Pakistán, ktorý mal zaplavenú 1/3 svojho územia, takže to je neuveriteľné. My tu máme dobré podmienky, takže ťažko sa nám možno predstavuje, čo tí ľudia zažívajú v týchto štátoch. Teraz aktuálne napríklad v Delhi stúpli teploty na rekordné maxima 52,3 stupňa, hej. Čiže ono to má, tieto vplyvy majú aj nejaký možno v úvodzovkách investičný potenciál, lebo napríklad začali sa tam rapidne nakupovať klimatické jednotky a ich tam extrémny nedostatok. Tým, že ich teraz aj beží veľa, tak sa tam predražujú energie. Hej. Toto sú všetko oblasti, v ktorých niektoré akciové spoločnosti pracujú a dajú sa akoby dohľadať. Takisto tam je problém s vodou, hej. S pitnou vodou. Hlavne v týchto juhoazijských štátoch, kde sú obrovské horúčavy. Takže takisto je na akciových trhoch veľa firiem, ktorí podnikajú s rôznymi filtráciami, zariadeniami a podobne. Ďalej by som spomenul, že minulý rok v decembri sa konal COP28 klimatický summit v Dubaji a prvýkrát sa zhodli tie štáty na tom, boli konkrétne zmienené fosílne palivá. Dovtedy to nepriznávali, pochopiteľne najmä tie arabské štáty, ktoré z toho najviac profitujú. No a teraz sa to už prvýkrát stalo, že aj oni uznali, že tie fosílne palivá majú na to vplyv a že teda prislúbili odklon od nich nejaký postupný. Predtým roky bol prislúbený len odklon od uhlia. Ale fosílne palivá pokrývajú okrem uhlia navyše aj ropu a zemný plyn už teraz. Okrem toho na tomto samite vznikol aj nový fond. Takže je to fond, ktorý by mal kompenzovať škody štátom, ktoré tak neznečisťujú a nepoškodzujú to klimatické podnebie, a fond budú naplňať práve naopak štáty, ktoré ho viac poškodzujú. Hej. To sú tie vyspelejšie štáty, ktoré proste viac vyrábajú, viac produkujú, viac energií spotrebujú a tak ďalej. Paradoxne ale na tieto klimatické podmienky najviac doplácajú tie štáty, ktoré tú výrobu nemajú takú a neznečisťujú to ovzdušie a všetko tak ako tie vyspelé. Čiže tieto vyspelé tam teraz budú prispievať tie peniaze pre tie menej vyspelé, aby ich nejak podporili a poradili si s tými klimatickými problémami. Len na predstavu, tu je napríklad, že United Arab Emirates dali 100 miliónov, Nemecko dalo 100 miliónov a ďalšie štáty nejaké desiatky miliónov. Pamätám si, že to bolo nejakých 700 miliónov, čo sa vyzbieralo do toho fondu, hneď potom, ako bol oznámený. No a
Osobne si myslím, že to je strašne malá suma, pretože čo som pozeral reportáže, napríklad ten problém v Pakistane, tu keď sa dáme do Google, tak píšu, že škody v tom Pakistane tými záplavami sú odhadované na 15 miliard, HDP sa zníži o ďalších 15 miliard a na obnovu budú potrebovať ďalších 16 miliard. V tých reportážach niekde hovorili, že zhruba ide o nejakých 30-40 miliard. Aj tu na Bloombergu píšu 40 miliard, hej. Takže 700 miliónov proti tomu je strašne malá suma a ešte k tomu bude použitá pre všetky štáty, nielen pre Pakistan. Takže osobne si myslím, že tento fond sa bude plniť každoročne viac a viac. A keďže je určený na problémy s klimatickými vecami, tak pravdepodobne tie peniaze budú použité na obnovy budov, samozrejme podporu tých ľudí, čo z toho trpia najviac, ale zároveň aj na nejaké klimatické riešenia. Hej. Takisto je proste na burze veľa firiem, ktoré ponúkajú produkty v spojení s týmito klimatickými problémami a tie by mohli z toho nejakým spôsobom benefitiť. Niečo z toho by sa k nim mohlo dostať. Ale samozrejme aj firmy z iných odvetví, tým, že bude dochádzať k nejakej obnove infraštruktúry a tak ďalej, tak stavebné firmy, tie, čo robia tie vodné filtrácie s vodou, infraštruktúru zariaďujú, energetické a iné. Poisťovne takisto pravdepodobne, čo som videl, tak keď boli hurikány v Mexiku a takisto aj v Amerike, tak poisťovne z toho pravdepodobne získavajú viacej. Teraz bol o nich veľký záujem, čo som počúval, aj Warren Buffett nakupoval nejakú poisťovňu. Čiže je dobre sledovať možno tieto ESG veci, aj tieto fondy, čo vznikajú a komu tie peniaze na konci dňa poputujú. To by bolo možno všetko. Možno len na záver pre zaujímavosť pár vecí. Donald Trump bol uznaný vinným vo všetkých 34 bodov. Spomínam to na záver len preto, že pravdepodobne táto informácia sa už k všetkým dostala, pretože to bolo všade. Takže ešte raz to pre istotu spomínam pre tých, ktorým to možno uniklo. Boh vie, ako to vplyvní prezidentské voľby. Uvidíme, zatiaľ to vyzerá, že to je 50-50 medzi Trumpom a Bidenom. No a ďalšia taká zaujímavosť je, že čínsky spacecraft pristal na mesiaci, na tej strane, ktorú nemáme ešte moc prebadanú. No a nie sú prví, hej, prvá bola India, už aj iné štáty tam poslali svoje spacecrafty, takže začal nejaký závod, dá sa povedať, a cieľom by malo byť zbierať horniny, ktoré tam sú pre nejaké štúdium, ako by sme ich vedeli potom, prepravovať na Zem a využívať ďalej. Takže v nejakých investičných futuristických článkoch som už čítal, že by z toho do budúcna mohli profitovať ťažiari alebo firmy, čo vyrábajú tieto vesmírne spacecrafty alebo diely do nich. No a firmy potom, ktoré vyrábajú stroje na ťaženie. Čiže, ale hovorím, je to také futuristické, len spomínam pre zaujímavosť. Čiže to by bolo pre dnešné prvé video všetko a na záver som si tu ešte hodil jedno príslovie, ktoré som počul v rozhovore s jednou profesorkou z Indonézie. With great power comes great responsibility. Pravdepodobne to poznáme z Marvelovky od Spidermana. No a tým by som ukončil túto časť, takže majte sa pekne.